Mám prozbu. Ja som Kaliho poprosil, detská, akože budete úplne v extáze, že či by nemohol zatancovať nejaké baletné predstavenie. To, čo poviete? To bol, páčilo by sa vám? Kokso, inak to je škodoradosť. Počuješ to? To je... No, tak Kali, song. Môže byť? Poďme na to. Svetý letí, letí, všetko, čo má krídla, letí, letí, a ja letím, lebo sa mi narodila ona. A na všetko pozerám sa inak ako predtým, lebo menia sa nám svety, deti, treky, meníme v tej hube vety, témy pre tých, ktorí majú, čo my máme doma. Ej, nedvíha ten mobil a neodpísme sorry, a ak na tej akcii nehrám, tak jej dávam dobu. Party ma nezajímajú, nej som ako oni, priority vega, postavenie, čo ti povím. Nikdy som nepovedal, že sa to stane, bol som smierený s tým, že len zúbol ostane. No prebralo sa srdce, ktoré bolo ospala, žena, dcera, rodina a ja mám nové poslanie. Teraz sa už iba hráme, byť kráľ a v pláne, čo sme chceli dnes už máme, dáme, leto vyreží ma amen. Máme doma ženy a oni sa ma pýtajú, prečo som sa zmenil a prečo nejde po slovo, keď som vyhral ceny. Cením. Pochopíš, keď dojdeš do toho stavu, tak ako mi. A na ten čas stravený vonku budeš lakomý. Rodina je prvorada, to sú zákony, preto som tu dvere, ktoré prali mi čas, zatvoril. A preto som dnes taký kľudný, odkedy mám byť dve, nestretávam sa s ľuďmi. Nemám žiadny stres, preto hovorí mi schudný. Môj život je pajky pre niekoho nutný. Ale mám to výždeň. Že to není jak to bolo, že som zmekol. Život aj bez vás tu píše príbej, čo dávajú mi radosť, aj keď jeden by som nehodnil. Teraz sa už iba hráme, byť kráľ mám v pláne. Čo my chceli dnes už máme, dáme, leto vyreží ma amen. Teraz sa už iba hráme, byť kráľ mám v pláne. Čo my chceli dnes už máme, dáme, leto vyreží ma amen. Kali! Priatelia, to bolo na dnes všetko. Ďakujem vám, že ste nás sledovali. Ďakujem aj nášmu partnerovi spoločnosti 101 Drogerie. Ale pozor, máme aj nového partnera, nadáciu SPP. Takisto im veľmi ďakujem, že sa pridali k nám a budú pomáhať pri plnení snov a pri pomáhaní ľuďom, ktorí tú pomoc potrebujú. Priatelia, budúci týždeň, úplne úžasné siedme nebo máme pre vás pripravené. A bude mi cťou, keď budete opäť pritom. Majte sa pekne, vidíme sa v 7. nebi budúcu nedeľu na Jojke. Ahoj!